Timotejom Kovačom, s Čuzmenom, ktorý som ja za ním, Ralfajrom. Ja som ten Čuzmen, ahoj ľudia. Dobre, sa do objektívu. Niekedy mu neukáže kanál. Takže nehľadajte moc príliš veľa. Takže čau. A v popisku budete mať IP-nu na najlepší Minecraft server. Na Hypixel. Hypixel. Áno, Hypixel. Like. Live. A odber. Live. Motherfucker. Wow. A nech čaute. Čus. Kecam. Kecam. Kecame. Takže, poďte moc scéna. Už niečo normálneho. Kecam. Takže, budete určite pozerajte ďalej na môj kanál, ktorý už viete, ktorý už mám. A pôjdem aj do apartmánu so Samkom. No, nehovor moje meno, ja som Čuzmen, ja nepočúvate. To je Samko. Čuzmen. To nie je Samko, to je Mačko. Budeme s Čuzmenom budeme v apartmáne a budeme natáčať aj tam, čiže? No tak to neviem, možno. Lebo nevieme, či si zoberiem tablet. Alebo like, koment, odber, čaute. Nie, kecam, ja som kecam. Takže vidíte, že tento pomerne double challenge. Double power block challenge. Ahoj! Choď do prdele! Parkour! Dobre, choďte do mojej stupelky. Ja som youtuber. A choďte do Riteži. Reklama na topánky. Reklama na topánky. Dislike. Dislike. Like. Prosím. Hej, autorské práva. Prosím, kto chce ďalšie video challengeov. Toto nie je challenge! No challenge, ale je to hovorila tak do tohto. Ale chod do Riteži. Nejdem do Riteži. Tam som bol. Ale chod preč! Nejdem, tam som tiež bol. Takže, toto sú taký blázni. Máš tam dosť miesta. Ja chcem povedať info, ty debil. Ježi, no hovor. A ty musíš ísť do Riti. Takže, tých troch kanálov budete mať v popise, prečo to je môj info. Takže, kto chce, aby sme natočili ďalšie challenge, tak napíšte do komentárov. Môžete nám napísať aj také challenge, čo sme ešte nerobili. Môžete to dať do popisku nejaké môžem robiť bareškový challenge. A potom natáčať asi 2 videá. Počkaj, toto je druhé môj. Ja to večer budem siať, takže to možno bude vydané dneska, alebo zajtra. Čaute, ja už musím ísť. Takže on už ide, ale my to ostávame. Práve, že prejme, to chci zabiť. Prečo? Čo som ti urobil? Takže dneska bude ešte taký ako keby vlog, kde budem držať kameru. Nebude. Budem tu ukázať všetkých youtuberov. Nebudem. Všetci youtuberi paparádi, idem prvý, lebo moja kamerka. Sorry, idem prvý. Ja mám najviac odberov. Ja mám najviac odberov. Ja ti urobil kanál, to je ticho bus. Ale ja nemám ten tvoj kanál. Všetci sa chytme za ruky, poďme, youtuberi sa mňa. Youtuberi! Takže, Čuzmen, Timotej a neviem, a debil nemá hento. Jaký Paťo Lipavský? Ty nemáš YouTube? Tak poď k nám, ak máš. On hovorí, že není pravda. A robí si pravda, môj na scéne! Dobre, budeme na scéne. Aj sáko na SKB IP. Kulina. Ahoj, pozri tohto chujovino. Chujovino. Ja som na SKB IP. Ty chujovino, zamer. Dobre, SKB IP, ďakujem. Ty chujovino. Odber, like, koment. Chujovino. Au. Oh my Gam style. Gam. Nie, pani! Ja mám titánov! Zameš si chujovino. Nie! Ešte nech už koniec, je to dosť. Ešte nie, ešte to je tvrdé. Nie, podaj mi to. 10 minút tam musím ísť. Takže, vidíte, tu je náš youtuber. Ahoj! A tu to... Ahoj! Ja som! Takže máme tu kameru už niekde
moje zadko. Ja vám to priblížim. Vidíš? Pak. Pozrite, tu sú. Aha, tu sú. Nechajte ma! Ide! Ide! Tu je, počkaj. Tu si. Ty chujovino. Chujovina. Už ide. Kockový Patrik ide. Čo to je taký? Ja som galinajské VIP. Nedám ti to. Ja idem. Kam domov? Takže budeme sa rozprávať takto po ceste. Nejdem domov. A budeme sa rozprávať O parkouru. niekdy. Budeme sa rozprávať o tom, že Ideme robiť parkour. budeme pičovať. A nie, položím si vás. Nie, ja som parkour. My ideme robiť parkour. Položím si vás späť na stojan. Ideme robiť parkour. Dobre. Nie, samo Nie, čusmen, drž to a my budeme robiť parkour. Vy ste si už sa asi započívali tú skvelú hudbičku. Jak môžem byť? Oni sú tuto. Hello! Počkajte, niečo vám zamotorím. Ahoj! Dobre sa na to. No a teraz bude tam náš pán čusmen držať. Kamerku! A budem kameraman, a keď som youtuber. A budeme robiť parkour. To je fantastické. No ale už to. Takže ľudia, dneska máme tu parkour, ako ste už mohli vidieť. Počkajte, ja si vás menším. Som zlý na nich, ja som zlý chlapec. Ja som menko. Čo ste si myslíte, že som dobrý? Takže vás budem bokom, takže budeme kamerovať z hora. Fakt kúzdro. Asi si ho zoberiem za sebou a budeme kamerkovať. Takže troška tu teraz sa... Takže tu sú títo naši. Aha! Hrám sa s vašim obrazom. Pozrite. Počuli ste? Povedal do piče. Jak vám to pozrite? Takže už sme mali za nimi, ale mne sa veľmi nechce. A ty, čo si myslel, že to bude? Fuck off. Takže diváci, ja viem, že to. Ulovíme s nimi tak. A nie, žiadny počnem. Počkajte, ja mám seba zamieriť. Takže už by som mal pomaly končiť, ale pre divákov spravím to. Aha, pozrite? Hello! Poďme do Paťa. Hihi. No Paťa, poď hore. Pozri, ide skočiť. Pre vás pre všetko. Veľký okamih. No, musíš skočiť. Veľký okamih pravdy. Dobre. Prežije, alebo budeme v sobotu pohreb. Skoč už. Dobre. A tebe je opica. Nikdy neskočíš. Opica. Je to gól! On prežil! A je to výherca! Ahoj ľudia! Rád. No, ty čo? Rád som vás videl.